Hezký den, dámy a pánové, mé jméno je Jaroslav Brichta a máme tady další povídání o trzích po několika týdnech. Je tady se mnou opět Tomáš Vranka. Čau, Tome. Ahoj, Jardo, dobrý den všetkým. A je tady s námi taky po více týdnech ještě Lukáš Lipovský. Čau, Lukáši. Ahoj, Jardo, zdravím všetkých. Čau, Tome. Luky, čau, ty tu ešte pracuješ? Som to nepočul, dlho nevidel. Samozrejme, ja sa stále zúčastňujem týchto povídaní len v kritických situáciách, ako som spomenul len naposledy. To si pamätám tú hlášku, takže dnes je tá kritická situácia super. No, ale mám pocit, že minule žiadna nebyla potom, ako nic mu sa nedelo, takže snad... upokojili sme trhy, takže... Jo. Kluci, ja mám takový pocit, že nám začala trošku okurková sezóna na tých trzích, ale i tak se dejí... Dají se tam najít zajímavé momenty, kdy samozřejmě není to tak jako akční, jak to bylo v tom minulém roce a začátkem letošního roku. My se bavili tady teď předtím, než jsme začali to vysílání, že chceme řešit tak jako čtyři témata a pak uvidíme, co se na to nabalí. Mrkneme se na COVID, vůbec co se děje, mrkneme se na inflaci a vůbec celkově dluhopisy, což a s tím samozřejmě souvisí ta valuace na těch akciových trzích. Chceme se bavit o ropě chvilku a taky o Číně, která je teď docela zajímavé téma, tak uvidíme, kam nás to dovede. Začněme trošku ze široka pohledem na ty akciové trhy. Máme za sebou první polovinu letošního roku a když jsme se bavili začátkem letošního roku, tak jako jsme řešili ten náš výhled, já nevím, co jste říkali vy, ale já si moc dobře pamatuju, že jsem říkal, že by mě nepřekvapilo, kdyby ty trhy zakončily ten letošní rok zase o další 20% výš. Jo. Je to na dobré cestě. Jo. Když se podíváte na year to date, tak Amerika S&P 500 16,7% od začátku letošního roku. Nasdaq 14, Dow Jones nějakých 14, Evropa, tady vidím Francie 17, DAX 15. Takže zatím to vypadá, že je všechno skvělé. Když se podíváte na S&P 500 a dáte si roční graf toho indexu, tak to je v podstatě takhle jako jednotný pohyb. Je tam pár samozřejmě lehkých korekcí, hlavně teda ještě po té vakcíně a tak dále, ale letošek v podstatě klesla nám volatilita, klesly nám objemy a ty trhy pomaličku, ty peníze pomalu tečou postupně do toho trhu. O 10% to roste každý druhý den a když se to nasčítá, tak to je docela pěkný růst. Takže jaký z toho máte pocit, pánové, teď, když jsme takhle vysoko a právě třeba ta rizika samozřejmě se začínají znovu objevovat spojená třeba s tím covidem, deltou a dalšími věcmi. Ono je ešte celkom zaujímavé, keď sa pozrieš, lebo takto síce vyzerá ten rast akože celkom strmo, ale naozaj, keď to porovnáš akože s nejakým obdobím niekde aj z minulosti od roku 2000, tak v podstate ten post-covidový rast akože nemá úplne období ani ako keby v minulosti, takže tam naozaj ono, aj od toho spodku, keď to zmeriame, že okolko tie trhy vyrástli, tak akože povedal by si takto pred rokom, kedy pomaly vrcholil ten covid, no už to bol síce asi viac ako rok, ale že jednoducho vyrastieme behom roka o nejakých 95%, a hlavne v kontexte toho, že to úplne nevyzerá, že by sme sa toho covidu zbavili. Hej, toto kebyže mi povieš rok dozadu, čo bolo vypínané na burzách obchodovanie pomaly každý druhý deň, lebo sa prepadávali o 8%, tak asi by som si povedal, že neviem, že či to takto reálne bude. Takže je tam proste ten optimizmus, zase chápem, že tie očkovania a tieto veci, že to vyzerá, že naozaj zaberajú, ale žijeme proste v takej dobe, hej, je tu veľa ľudí doma, veľa ľudí nakupovalo akcie, kryptomeny, do toho tie centrálne banky. Takže tie dôvody, akože tá logika za tým je, že prečo to proste rastie a prečo by to mohlo rásť aj ďalej. Ale či je to nejaké úplne že bezpečné alebo udržateľné, obzvlášť teda v kontexte toho, že ten COVID, na to sa asi o chvíľočku môžeme pozrieť, ako to vyzerá v tých hlavných krajinách. Neviem, no ja som taký väčší akciový optimista, ale toto mi príde už celkom masaker aj na túto dobu. Ten graf nevypadá normálne, ale proste, že to je nerúst vlastne. To není normální. Jo. A teď nakupujte ty akcie, prostě, když jako se stalo, co se stalo. Jo. Tak musíš vybírat dobré, no. To je asi já vím, ale ono problém je v tom, že stejně, když dobře vybíráš, tak stejně prostě pokud přijde nějaká korekce, tak ti to semele všude, ať se tam se neschováš předtím. Ale ona nepřichází. Vlastně.
Tak možno príde, keď tu máme Lukyho, no. Môžem, Jardo, hodil by si mi tam, prosím ťa, neviem, že kde máš prehliadač nastavený na počítači, normálne Google Chrome, či mi tam hodíš. A ja som chcel, alebo respektíve som pozeral, čo mi prišlo celkom zaujímavé, keď pozrieme tie COVID cases, tak ono sa to síce začína ako keby vyvíjať viac menej vo všetkých, počkaj, toto je tá stránka moja obľúbená. Jo, ale toto máme Česko. Počkaj, takto. A ono je celkom zaujímavé sledovať, že jednoducho ten COVID, akým spôsobom sa ako keby rozťahuje. Ono, keď si porovnáš nejaké krajiny, napríklad tú Veľkú Britániu, a keď si porovnáš nejakú, myslím, že celkom veľký rast je v Rusku a myslím, že aj v Juhoafrickej republike, tak ako ja som na to pozeral a ono, keď si pozriete ten nárast tých prípadov, tak naozaj to vyzerá ako úplne drasticky. Hej, tu je ako veľmi výrazný rast, v Rusku je veľmi výrazný rast, aj v tej Juhoafrickej republike je výrazný rast, ale napriek tomu, ako keby niektoré krajiny sú na tom oveľa lepšie a tie ekonomiky otvárajú. A bude to asi teda z dôvodu toho očkovania, že napríklad tu síce vidíme prudký nárast ako keby tých novonakazených, ktorý sa dá porovnať, ja neviem, s týmto obdobím, ale potom, keď si porovnáme, že koľko ľudí ako keby zomiera, tak tam naozaj sa bavíme o jednotkách alebo desiatkách ľudí, hej, v porovnaní, či už teda s tou minulosťou, s tými predchádzajúcimi vlnami, alebo keď pozrieme aj niektoré tie iné krajiny. Tu máme Rusko, kde ten nárast prípadov vyzerá podobne, kdežto oni, čo sa týka tých úmrtí, tak už pomaličky sa doťahujú na tú tisícku, rovnako aj tá Juhoafrická republika, že prípady rastú, ale rastú aj úmrtia. A zatiaľ to teda vyzerá, však samozrejme, ešte to je relatívne mladá vec, ale že v krajinách, kde je ten nárast, ešte som inak videl, že napríklad Holandsko, veľmi stromo rastie. Inak takúto krivku som ešte nevidel v žiadnej krajine, hej, aby to bolo behom pár dní zo 700 na neviem koľko. A napríklad som čítal, že aj v Spojených štátoch amerických, to bude asi na prvom mieste, že aj tie Spojené štáty americké rastú im tí infikovaní, že oni dokonca mali najväčší rast, že medzi týždenne ochorelo o 47% viac ľudí, čo je najvyššia hodnota od apríla 2020, ale napriek tomu to tiež vyzerá, že to relatívne zvládajú a je to teda tiež z toho dôvodu, že jednoducho sú dobre preočkovaní, takže asi to fakt vyzerá, že aj teda nielen z toho zdravotného hľadiska, ale hlavne z toho ekonomického hľadiska, že jednoducho tie preočkované krajiny si budú môcť dovoliť otvoriť ekonomiky skôr a napríklad aj v Ekonomiste ja som čítal veľmi taký zaujímavý článok, že čo sa týka nejakého odhadovaného rastu HDP proste tých krajín, tak to veľmi výrazne koreluje ako keby s mierou preočkovanosti. To znamená, že čím viac ľudí je tam zaočkovaných, tak tým vyššia je tam tá projekcia rastu toho HDP, čo by opäť mohlo ešte viac ako keby roztvoriť nožnice medzi tými veľkými ekonomikami, medzi tou Amerikou, Britániou a zvyškom sveta. Takže dokonca aj takéto niečo môže byť ako keby potom aj z toho geopolitického, globálneho, ekonomického hľadiska zaujímavé sledovať v tých najbližších rokoch, že či naozaj proste aj takáto vec dokáže výrazne ovplyvniť ekonomicky tie krajiny. Jestli v té Evropě nehrálo trošku roli to euro, co? Nemyslím měnu, ale myslím ten fotbalový šampionát. Já nevím, no, já, tak je, jako může být, no. Teďka si říkám, že bychom se mohli podívat na Itálii, ne? Čekej, je tady někde? Teďka po tom vítězství tam všichni slavili, tak uvidíme, jestli tam nebude nějaký dosledek. Ale to jsou na tom docela dobře tady, co se týče těch kustrových případů. Ono většinou ta Velká Británie, to je taká Petriho míska pre zvyšok světa, že tam, co se stane, tak do mesiaca je to vo zvyšku světa. Tak uvidíme, no, jakože je to podle mě toto úplně nová oblast aj pre nějakých ekonomů, že jednoducho nikto neví, jako tyto věci fungují, čo je teda samozřejmé, ale jako aspoň, no, to vyznie asi zle, ale že aspoň sa máme o čom baviť, máme čo riešiť, lebo toto fakt mi ako príde zaujímavé aj do budúcna, hej, že akým spôsobom tie krajiny sa budú ďalej vyvíjať. Takže toto bol v podstate taký ten bod, čo som mal k tomuto nachystané, čo ma celkom zaujalo, keď som trošku hlbšie pátral potom. No, ako ja si upřímně nemyslím, že budú nejaké další lockdowny, jo, ale je pravda, že se sú odvětví, ktorá môžu na to začít zase doplácať, pokud by se ta situace zhoršovala třeba na ten podzim, tak dokážu si představit, že spousta těch aerolinek, cestovní ruch a tak dále, že tam se můžou ty problémy znovu vrátit, zatímco třeba ty služby už nemusí na tom být tak hrozně. Teď jsem četl, že Francie chce zavádět nějaká omezení pro vstup do barů a restaurací, kam budou moct pouze očkovaní lidi.
Tak, vymýšľajú to všelijak vo svete. Môžem ti, Jardo, poprosiť ešte tie obrázky v tom mojom súbere, čo som ti posielal, lebo celkom zaujímavé aj bolo, že v rámci Ameriky, že ako sa líši podľa jednotlivých štátov tá preočkovanosť. A niekde som čítal, že počkaj, toto bolo ono, že napríklad v Arkansase, že začína byť dosť... No, také tie krajiny. Otvorilo sa mi to niekde na tých vedľajších obrazovkách? Hodíš mi to tam? No, že tuto keď ako pozrieš tie štáty, takže presne ako, že tie veľké planiny, čo tam sú, väčšinou teda republikanské štáty, hej, to je tam, kde chodia tie tornáda zo spodu hore, tak tie sú väčšinou tak pomenej zaočkované, ja neviem, tam možno ten priemer alebo média nejakých 35-40%, a na tých pobrežiach je to o niečo lepšie, takže podľa mňa aj tie štáty v tomto veľkom štáte Spojených štátov amerických, tak aj tam to bude podľa mňa celkom zaujímavé sledovať, že aký vývoj bude niekde, ja neviem, v New Yorku alebo v nejakých, neviem, toto bude asi Massachusetts alebo v nejakých takých, alebo Maryland, to je jedno, v štátoch, a aký bude, ja neviem, napríklad v Louisiane. Hej, že podľa mňa ako fakt nás zaujímajú, teda čakajú zaujímavé mesiace z hľadiska toho, že uvidíme, že reálne aj tieto veci na to, na tú ekonomiku, aký budú mať dopad. No, myslím si, 29,9%, to máš v podstate skvělý indikátor toho, jak to očkování bude v tomto účinné. No. To je rozhodně pravda. A v každém případě, ale dopad na ty trhy zatím jako není moc velký, no. Vypadá to, že byla tam nějaká lehká korekce ten minulý čtvrtek, jestli si vzpomínáte, ale ta byla velmi rychle vymazána zase v pátek, kdy ty indexy se vrátily zpátky, a zdá se, že ty trhy jsou to zatím schopny a ochotny nějak ignorovat, i přesto, že se pořád držíme na vysokých cenách. Takže tohle to bylo to asi také velké téma není, no. Otázka, co bude po tom létě třeba. Ono k tým trhom, hej, a k tomu vývoju, čo sa týka covidu vo svete, tak to presne, ako si spomínal, Jardo, hej, to očkovanie vlastne môže do značnej miery zamedziť tomu, aby boli nejaké masívne lockdowny, aj keď príde ďalšia vlna. A to vlastne v kombinácii, opäť budem hovoriť o tej uvoľnenej politike, s ktorou vlastne monetárnej, hej, s ktorou vlastne centrálne banky zatiaľ nechcú nič robiť, tak to vlastne poháňa tie trhy, a to by malo tie trhy aj naďalej podporovať, si myslím, hej. Aj keď samozrejme ten graf, keď sa na neho pozrieme v rámci S&Pčka, je akože pomerne vysoko, ale proste tie podmienky v súčasnosti sú nastavené tak, že peniaze, ako si spomínal, do trhov idú, a plus ekonomické oživenie pokračuje, a tie rizika do budúcna sú pomerne menšie, ako boli pred v minulosti, keď boli predchádzajúce vlny pandémie. Lukáši, co říkáš, se dostáváme k tomuhle tématu, co říkáš na ty americké desetileté bondy a obecně výnosy, protože tohle pro mě je možná největší překvapení zatím posledních pár měsíců. Prostě desetileté americké výnosy na 1,35, nebo kde to je? 1,36, byli jsme na 1,24, ten minulý čtvrtek to bylo, myslím. Wow. No, pozri, tak jednak ide aj o to, hej, však keď bolo posledné zasadanie, tak keď zasadala naposledy FOMC, tak tam sa vlastne hovorilo o tom, že by som mal trošku posúvať to zvyšovanie úrokových sadzieb, a to si myslím, že do značnej miery zavážilo vlastne aj na tom dlhopisovom trhu. No, ako se to vezme, protože oni v podstatě, no počkej, jak to myslíš posouvat, kam by se mělo posouvat, oni ho spíš posunuli dřív, ne? Že by ty sazby měly začít zvyšovat dřív. No tuším, že jsi tam vzpomínal konec roku 2022, ak se nemýlím teda. Ano, a původně byl ten návrh 2023, takže to je spíš jako lehce bullish, jo. A oni v podstatě rostly ty krátké výnosy, ty tříleté splatnosti, dvouleté a tak dále, tam byl docela pěkný pohyb nahoru, logicky, když se podíváme třeba, už to taky trošku klastovali, zpíváme US years, když se mrkneme. Kde to máme? Tohle je dvouletý dluhopis a jdeme tam třeba z měsíců, jestli tam měli ten FED. A tohle je vlastně reakce na ten FED, jo. Uh-huh. Takže ty dvouleté logicky šly nahoru. O tom jako nemám, pak se to asi propadlo taky, ale budíš. Ale já nechápu moc, nebo částečně asi chápu, jo, ale ty desetileté, které v podstatě na ten FED reagovali, takže nejdřív trošku jako vyrostli, ale velmi rychle za pár dnů se vrátili zpátky a začali prostě brutálně klesat až k 1,3. A teď, co je důvodem toho poklesu? Já si to vysvětluju tak, že to souvisí s tím, že jednak teda FED věří,
teda trh věří Fedu v tom výhledu ohledně inflace. To znamená, že to je pouze dočasná záležitost, ale hlavně, i kdyby se ta inflace vrátila k těm 2%, tak to pořád podle mě úplně není jako dostatečný argument toho, aby ty výnosy tak klesly, a já si to vysvětluji tím, že ten trh nám dává najevo, že ta ekonomika prostě neporoste. Jo, v momentě, kdy odezní tady tenhle ten růst, který teď máme v té postcovidové situaci, takže ten růst ekonomiky bude velmi pomalý. Ako má to logiku to, čo hovoríš, a myslím si, že môže to byť jeden z hlavných dôvodov, prečo vlastne takto reagujú tie trhy, hej. Plus samozrejme aj, ako si spomínal s tou infláciou, vlastne ono ešte pár týždňov dozadu boli trhy v podstate vydesené z toho, ako vzrastla tá inflácia, ale presne ako si spomínal, vlastne Fed nejakým spôsobom tie trhy ukľudnil a vlastne aj v dôsledku tej inflácie v podstate tam bol nárast tých 10-ročných dlhopisov, a keď to vlastne Fed ukľudnil, tak potom tie výnosy začali klesať a myslím si, že asi zrejme tie trhy v podstate aj očakávajú, že ten nárast inflácie bol nejakým spôsobom prechodný a bude postupne konvergovať k tomu 2% cieľu, a preto vlastne nie je ani taký tlak na rast výnosov na tých 10-ročných dlhopisov, ako môj názor z toho nejak, čo si to, sa to snažím nejakým spôsobom si pospojať všetky tie akože informácie. No a teď si říkám taky, jo, pokud teda je pravda, že ta ekonomika moc neporoste, a pokud je pravda, že ty výnosy a ty sazby prostě zůstanou dlouhou dobu nízké, tak jaký smysl dávají ty valuace na těch akciových trzích, jo? Já jsem měl shodou okolností, včera jsem o tom mluvil, jsem měl rozhovor pro investiční web, a když si vezmeš, když se podíváš na S&Pčko, jak byla ta zkrátka pro ty price earnings, to bylo GE, že jo? Jo, tak když se podíváš na S&Pčko, tak tam máš momentálně price earnings, ten forward nějaký 20, jo. Co samozřejmě se může zdát jako dost, ale když si vezmeš ty výnosy, které jsou jako ultra nízké, a pokud by nějak nerostly, tak vem si, jaký mají momentálně desetileté dluhopisy price earnings, mají 55, něco takového, na těch 1,3, jo. To je obrovský rozdíl. Dlhopisy versus akcie. Ono, táto hodnota, aj keď dáš akože o tej finančnej krízi, ja neviem, keď ti do toho môžem vstúpiť za posledných 10 rokov, tak akože na to, že v akej situácii momentálne sme, tak ako vidíš, máš tu zarátané aj to obdobie, ako keby po tej kríze, kedy naozaj tie píčka boli dlhšie, a vidíš, že priemer bol nejakých 15,5, hej, ak to zoberieme, že naozaj už odkedy sa tá ekonomika zotavila, tak sa bavíme, že ten priemer je niekde okolo 17, takže tá hodnota tých 20, akože keď na to pozeráš takto dopredu, tak ani mne nepríde nejaká ako keby strašne proste vysoká, hej, vzhľadom na to, že kde sú tie sadzby, aké sú výnosy z tých dlhopisov, takže to naprostý súhlas toto, čo hovoríš. No, ale presne. No, ja tam dokončím. Vzhľadom, ako to je ešte pravda, ale vem si, teď si srovnej třeba tú situáciu, ktorá byla na trzích ešte pred tou finanční krizí, jo, kdy tady tie 2004-2005-2006, kdy ty akcie z pohledu price earnings nebyly nejak drahé, 14, 15, 16, ale ty dluhopisové výnosy se pohybovaly kolem 4,5-5%. To znamená, akcie měly v podstatě stejný price earnings, jako měly ty dluhopisy. Takže vlastně ty bondy byly stejně mnohem méně rizikované, jsou akcie, ale v podstatě ten výnos očekávaný byl na těch bondech stejný jako na těch akcích z hlediska toho price earnings. Takže ty akcie byly jako brutálně drahé na těch 14-15 price earnings při té výši dluhopisů, ale teď fakt, jak jsou ty bondy strašně nízko, ty výnosy, tak já nemůžu říct, že ty akcie jsou nějak úplně mimo, a dokážu si právě představit situaci, kdy pokud by se to těm centrálním bankám fakt podařilo nějak zvládnout a ta inflace by neutekla nějak dramaticky, fakt by začala klesat k těm 2%, co se, nejsem si o tom úplně jistý, že ta inflace tak poslušně klesne, ale budíš, pokud by se to stalo a ta ekonomika moc nedostala, se spíš zůstal nízké, tak pak já vidím, že ty akcie nemusí být pořád zase jako až tak moc drahé, jo? Když si odmyslím nějaké úplně šílené valuace různých společností, které se prodávají za vlastně x desítek násobek jako earnings. Jo? Že
Ono, ešte keď sa bavíme o tom, že nakoľko sú drahé tie dlhopisy, tak ešte toto je celkom zaujímavý graf. Ja som sa snažil teda nájsť, alebo som pozeral na to, keď vyšli naposledy tie výsledky inflácie, myslím, že 5% a tá jadrová bola 3,8. Takže v podstate tie dlhopisy, to, čo ty si ukazoval, toho 1,3%, to je jasné, to je proste nominálny výnos, ale existuje ešte niečo, čomu sa hovorí reálny výnos tých dlhopisov, ak by teda naši posluchači ako nepoznali, alebo lebo vždy sa riešia len tie nominálne hodnoty. A ono, keď od nominálneho výnosu toho dlhopisu, čo je teraz z toho 1,30-35, odrátame tú jadrovú infláciu, tak jednoducho ten reálny výnos toho 10-ročného amerického dlhopisu je niekde na úrovni okolo minus 2%. Takže reálne, kebyže nakúpite tie americké dlhopisy, tak kebyže tá inflácia takto pokračuje, čo zrejme nebude, tak o ten rok si dokážete kúpiť o 2% menej veci. A to je v podstate najnižšia hodnota od 80. rokov. Takže naozaj to, čo hovoríš ty, že jednoducho tie akcie v porovnaní s tými dlhopismi, ako nikto nehovorí, že tie akcie sú lacné, ale keď to porovnávaš s nejakým proste benchmarkom, hej, presne s dlhopismi, s nejakými inými trhmi, tak akože je to, nechcem povedať najlacnejšie, ale jedna z tých najmenej drahých vecí. Hej, to bude asi taký celkom dobrý termín na to, takže súhlas, 100%. Ale na to, ako sa akože rozšírila tá bilancia americkej centrálnej banky, tak si myslím, že tie akcie, keď to porovnáme k bilancii, tak akože sú pomerne lacné, lebo čakal by som akože oveľa vyššie valuácie na to, koľko sa peňazí akože do trhov nalialo. Asi jo. Tak stále nie sme na tej dotcom bubline, no. Keď pozrieme tie píčka, tak akože tu to bolo zase o niečom inom, hej, že kde tie akcie boli. Ale ono to zase, ako nechci, aby to vyznelo, že ty akcie sú jako super zajímavá príležitosť, pretože tam je samozrejme tá druhá strana mince, kdy my sa pohybujeme na strašne tenkém ľade kvôli tomu, že pokud by se opravdu stalo, že by jsme byli svědky nějaké období zvýšené inflace, já se nebavím o 10-12%, stačí 4-5%, jo, delší dobu, tak samozřejmě to už se začne podepisovat na tom bottom line těch společností a ty firmy to můžou dost negativně pocítit, především ty, které nemají moc velkou pricing power, a samozřejmě tohle už může na ty akciové tady zase nějakým způsobem negativně dolehnout, takže tam je tam to riziko, to, dokud se Fedu daří jít po tom provazu, jo, velmi tenkém, kdy máme nízkou, alespoň ta očekávání inflace nízké a ekonomika jakž takž roste, tak je všechno super, ale v momentě, kdy se trošku vychýlíš, ať už v tom růstu víc dolů, nebo na té inflaci víc nahoru, tak jako může nastat problém a ty akce na to může být jako extrémně citlivé, takže je to strašně těžký, jo. Na jednu stranu jsou levné, teď se zdají být, ale velmi brzy by se nemuseli zdát být, pokud by ta inflace začala trošičku víc růst. Keď můžem ještě akože doplnit v podstatě, to přesně jako ty si spomínal, je to postavené akože na tenkom ľade, keď to tak mám povedať, a každá jedna aj, nie, akože inflácia, áno, ako si spomínal, ale každá jedna len náznak zmeny nejakej monetárnej politiky alebo nejakého sprísňovania by automaticky mohol viesť k prudkým vypredajom. A v podstate vyššia inflácia akože dlhšiu dobu by pravdepodobne asi podnetila aj členov Fedu, aby začali uvažovať trošku viac jastrabo. A oni už ukazujú, tu máme práve ten dotplot, ten posledný, to sú tie žlté hodnoty s tými predchádzajúcimi, s tými šedými a vidíme, že jednoducho tie očakávania alebo to, kde vidia tí jednotliví členové FOMC tú projekciu tých sadzieb, že pomaličky postupne sa to ako keby v porovnaní s tým predchádzajúcim zasadaním, myslím, že každé 3 mesiace bývajú, tak pomaličky sa to ťahá nahor, no, takže aj oni začínajú reagovať. Keď môžem ešte k tomu, myslím si, ako jasné, že ten dotplot akože naznačuje proste, že sa to postupne nejakým spôsobom mení, ale myslím si, že treba si uvedomiť v podstate, z jakého základu fundamentálneho sme vychádzali, že inflácia vyrástla na nejakých 5% a práve takáto reakcia Fedu v rámci hlasovania teda o budúcich sadzbách, o vyhliadkách je, si myslím, že na to, ako vzrástla inflácia pomerne holú. Byčia. Preto aj keď sme sa bavili Jardo pred pár minútami o tom dotplote, tak vlastne to som mal na mysli, že v podstate čakal som, že ten priemerný nejaký výhľad sa skôr posunie akože niekde k začiatku roku 2020, 2022 napríklad, lebo takáto reakcia na takú vysokú infláciu bola je pomerne holubičia podľa môjho názoru. A myslím, že takto to aj trhy de facto ocenili a preto v podstate to nevyvolalo nejakú paniku, ale skôr podporovalo to ďalší rast. Jo, rozumiem, jak si to myslel.
Mimochodem, zase jsem objevil novou funkci, já jsem vůbec nevěděl, že tady to previews je. Já jsem vždycky jak blbec překlikával mezi těmi jednotlivými. Není začal, v pohodě. Tohle je skvělý, to se bude určitě hodit. Inak môžem ešte, aby som nezabudol k tej inflácii, aj ste pozerali, že čo tú infláciu ťahalo, Jardo, ak ťa môžem poprosiť, tak ja tam mám buď taký Excel, alebo aspoň taký ten screen, čo mám k tomu, toto inflácia zložky. Ja som v podstate vyexportoval celkovo, lebo tá inflácia, to sa proste skladá zo stoviek ako rôznych nejakých ako keby častí alebo súčastí a som si to dal zoradiť, že ktoré tie veci najviac ťahali tú infláciu a tuto vždy v tom prvom stĺpčeku je to, že ako keby akú váhu má tá daná položka, napríklad prvá je prenájom ako keby aut a trakov v Amerike a že v rámci proste tej hodnoty zverejnenej inflácie má váhu ako keby 0,17% plus minus. To znamená, že čím ako keby vyššia je tam tá hodnota, tá váha, tak tým viac to ovplyvňuje celkovú tú infláciu. Ale je to celkom zaujímavé, keď som si zoradil tie veci, čo medziročne najviac zdraželi, tak práve ten, akože je to logické, keď sa nad tým zamyslíš, ale práve ten prenájom ako keby trakov a tých aut v Amerike, boom, medziročný rast cien 109%, hej. Benzín, to znamená energie, pohonné hmoty, tým, že pred rokom aj pár mesiacmi bola ropa prakticky ako v zápore, niektoré kontrakty tiež medziročné zdraženie o 60%. Hej. Potom ďalšie nejaké veci tam boli, myslím, že s lietaním tam bolo niečo, nejaké laundry equipment, to bolo celkom zaujímavé, 26%, neviem, či ľudia začali viac prať, alebo čo, ale napríklad tu to vidíš, hej, airlines fares o 24% zdraženie a niektoré tie položky, čo zdražovali alebo čo ťahali celkovo tú infláciu nahor, ako napríklad tieto energetické komodity, tak tie tam majú zastúpenie až nejakého skoro 4%, čo už nie je úplne málo z toho koláča a tie rastli o 55% a to už dokáže tú infláciu ako keby potiahnuť. Takže to je presne aj tý, Jardo, čo si hovoril v rámci tých raných komentárov alebo aj naposledy, čo sme sa bavili, že lower base effect. Hej, jednoducho pred rokom naozaj tie veci boli proste lacné, tým pádom ten rast vyzerá brutálny a tým, že ako niektoré tie veci tam majú veľkú ako keby váhu, tak jednoducho to dobre ťahajú smerom nahor. Napríklad, čo aj som bol prekvapený, tak tie použité auta a traky tiež majú relatívne veľkú váhu v tom indexe, zhruba 3% a medziročný rast 29,7%, takže už dokonca ani neplatí, čo sa hovorí, že auto je najhoršia investícia. Keby ste pred rokom kúpili nejaké ojazdené auto v Amerike, teraz ho predali, tak ako ste plus 30% v priemere, takže toto sú v podstate aj tie položky, ktoré keď ako keby vyprchá ten lower base efekt, tak sám som zvedavý, že či naozaj tá inflácia bude vyššia, ale podľa tohto, čo tu vidím, alebo takto, keď som si to jednotlivo pozeral, tak si myslím, že skôr asi nie ako áno. Keď môžem ešte k tomu, presne ako si spomínal, hej, nízka základňa plus prechodné zvýšenie cien u mnohých položiek, v podstate len tie samotné jazdené autá pridali k celkovej inflácii 1%. Ja keď som to potom očisťoval, vlastne keď boli tie data zverejnené, ja keď som to potom očisťoval o tie vlastne jednorazové položky, ako sú tie napríklad auta prenajmy, a plus o položky, kde bol ten rast spôsobený nízkou základňou, ako sú vlastne ropa, tak mi vyšlo z toho, že v podstate inflácia bola po očistení týchto položiek na úrovni nejakých 3 niečo percenta, hej, čo až nebolo v podstate až také výrazné, ako sa to na prvý pohľad zdalo. Plus samozrejme takže, aj... Takže Luky hovorí, že ako je inflácia, jadrová inflácia, tak bude nejaká, že Luky inflácia, môžeme napísať do Bloombergu, aby to nahodili. Novú funkciu. No, já jenom tomu ještě doplním jednu věc, a to je ta, že ty energie samozřejmě jsou velká položka a ono vlastně, ta cena energie ale pořád roste. Jo? Když se podíváš na tu ropu a třeba na ceny zemního plynu, které jsou teďka nejvíc od roku 2019, to jsou věci, které teď teprve do těch cen budou vstupovat. To není něco, co by bylo způsobeno rok zpátky kvůli nějakému lower base efektu. Teďka v Americe máš vlastně zase tu velkou vlnu veder, což dost výrazným způsobem zvyšuje ceny elektřiny. Jo, a takže to by možná přispívalo k nějakým těm názorům, že to nemusí být úplně tak transitory, ta inflace. Jasně, můžeš říct zase, je to nějaký jednorázový výkyv, jo, tohle taky poleví, asi ano. Jo, jenom bych nechtěl být třeba potom v té kůži těch centrálních bankéřů, kteří teďka uvidí, že ta inflace zase jako nepolevuje tak rychle a třeba ještě trošku vyskočí k lidem cenám energii. Oni budou říkat, to je pořád v pohodě, ono to zase jako klesne za rok. Jo? Prostě, a takhle to budeš pořád rolovat ten rok před sebou. Jo, že samozřejmě spousta z nich může trošku znervoznit a se mi ten trh a bude zajímavé sledovat, co, jak na to ty trhy budou reagovat. Já osobně si myslím, že ty výnosy jsou prostě strašně nízko, jo? Hlavně ty dlouhé a že budou muset jít nahoru.
Ale by byl fakt překvapený, kdyby se takhle drželi nízko ještě třeba půl roku. Jo. A, ale nebylo by to zase poprvé, kdybych byl překvapený, takže zase jako tohle. Ale samozřejmě pak, pokud by rostly, tak ten dopad na ty trhy by prostě musel nějaký nastat, podle mého názoru. Uvidíme, no. Inak trošku odveci, ale ešte mi napadlo, ako si spomenul, že tá vlna toho tepla v Amerike, najmä v Texase, čítali ste, že tie niektoré spoločnosti, čo robia na diaľku s tými inteligentnými termostatmi, že napríklad aj Google má pod sebou nejakú takú spoločnosť a jednoducho tam je to v podstate o tom, že keď v Texase príde strašne veľké teplo, tak proste Amerika, hej, to poznáme, že oni vypeckujú klimatizáciu na 15 stupňov a ide proste úplne naplno 24/7, čo samozrejme spôsobuje výpadky elektriny, hej, preťažuje tú energetickú sieť a podobne. Ale tebe teoreticky stačí tú klímu, ja neviem, vymyslím si zapnúť na 23 stupňov a v podstate Google má pod sebou nejakú takú spoločnosť, neviem, či ich kúpili ako startup alebo či to sami riešia, ale že oni ti normálne napoja doma, že samozrejme, keď s tým súhlasíš a chceš nejaký inteligentný termostat a keď je strašne veľký dopyt, ako keby v celom tom štáte proste po tej elektrine, tak oni ti, a ty máš nastavených, ja neviem, 15 stupňov, tak oni ti to ako keby stiahnu, hej, To nebude fungovať. To nebude fungovať. Počkaj, už sa to rieši, hej, už ich tam žalovali nejakí ľudia a podobne za to, ale ide o to, že je tam tá finančná motivácia, lebo tebe vlastne ty už keď vychladzuješ ako keby na nejaké určité stupne proste tú miestnosť, tak ako keby každý ďalší stupeň, ktorý to znížiš, tak je energeticky ako keby oveľa náročnejší, hej, že je náročnejšie vychladiť, ja neviem, z 20 stupňov na 15 ako z 35 na 30. A teraz ide o to, že ten Google povedal, že OK, ale že to, čo sa proste na tomto ušetrí, hej, tak jednoducho tie peniaze si rozdelí tá distribučná spoločnosť a vy. To znamená, že ty keď si necháš ako keby nastavovať termostat tak, aby celá tá sieť bola ako optimálna, tak dostaneš proste nejaké peniaze od tej energetickej spoločnosti, lebo jasné, oni keď si to celé takto vyregulujú, ich to stojí menej peňazí, menej sa ľudia sťažujú, menej reklamácií, menej žalob a podobne, takže to len tak na margo toho mi napadlo. To nebude fungovať, Tome. No, aby, tak v Amerike určite nie. No, abych dostal pár dolarů a potil sa v místnosti, nebo si užil 15 stupňů. To nie je, že potil, vieš, to je o tom, že nedáš to na 15, dáš to na 18, ale vyzlečeš si proste sveter a si v pohode, vieš. Ja si myslím, že možno by to mohlo fungovať, no uvidíme. Uvidíme. Dobre, ale to som odbočil, sorry. Zajímavá myšlenka. OK. Kolik máme hodin, jak sme na tom časově? Poďme dál. Bavíme se ještě o těch energiích, tak u toho jenom trošku ještě zůstaneme. Řešili jsme tady tu ropu. Hodně lidí se na to ptá, je to taky jako dost oblíbená komodita. A máme za sebou docela zajímavý teďka růst v těch posledních pár, já to tady hodím, v pár měsících. A teď se nám to stabilizovalo někde kolem těch 4 dolarů na VTIčku. Teď byl OPEC. Lukáši, tvůj názor na ropu a na to, co by mohlo, eventuálně nemohlo teď v těch dalších měsících se na tom trhu dít? Myslím, že kľúčový tam je momentálne teraz OPEC. Je to v podstate jediná organizácia krajín, ktorá má voľné kapacity a ktorá môže razantne ovplyvňovať ten trh s ropou, to na úvod. V podstate tie posledné týždne boli veľmi zaujímavé, pretože OPEC plus Rusko teda sa snažili nejakým spôsobom dohodnúť na tom, aby sa zvýšila produkcia ropy v auguste o nejakých 400 000 barelov. Avšak vďaka Spojeným arabským emirátom k dohode nedošlo. A to teraz vlastne na jednej strane môže podporovať ceny ropy skrz to, že dopyt prevýšuje ponuku. Na druhej strane to však vytvára pomerne veľké rizika, pretože hrozí, že OPEC by nemusel byť, keďže nedokázal dosiahnuť dohodu, tak by nemusel byť aj v nasledujúcich mesiacoch taký súdržný a teoreticky je tam riziko, že by mohli niektoré krajiny prestať dodržiavať dohody, čo by mohlo v podstate viesť, nazvem to možno veľmi silnými slovami, ale k nejakému rozpadu alebo k rozkolom v tejto energetickej aliancii a mohlo by opäť dôjsť k prudkému narastu produkcie, čo by stiahlo tú ropu nadol. Čiže sú tam v podstate také dva základné, ako keby, alebo tri by som povedal, také smery. Buď to teda sa OPEC nedohodne na zvýšení, ale členovia budú rešpektovať tú dohodu a tým pádom vlastne ceny ropy budú pokračovať v raste. Potom vlastne druhý scenár je taký, že síce sa nezvýši produkcia, teda
dohoda o zvýšení produkcie vlastne nebude nadobudnutá, ale členovia prestanú rešpektovať vlastne tú tie vlastne kvóty a začnú proste produkciu zvyšovať, čo by mohlo byť, mohlo predstavovať problém a teda ceny by mohli klesať, alebo potom dôjde k nejakému kompromisnému riešeniu, kde sa vlastne dohodnú Spojené arabské emiráty s ostatnými členmi a tie ceny by mohli byť v tomto prípade nejakým spôsobom stabilizované. Jardo, ty máš aký na to názor? No jako tohle je přesně jeden z důvodů, proč já se vyhýbám pořád těm těžařským společnostem, jo? Protože vlastně ten kartel je strašně křehký a jakkoliv se může zdát, že to funguje a šlape, tak tam stačí podle mého názoru fakt strašně málo na to, aby se znova rozhádali a aby to všechno padlo. Jo? Víš, co se stalo v tom minulém roce. A fakt by mě zajímalo, co by se dělo, kdyby nepřišel covid. Protože oni nejdřív teda udělali tu cenovou válku s Ruskem, tu ropu totálně pohřbili a Saudové vypadali hodně odhodlaně, i Rusové, že to chtějí nechat úplně vykrvácet. Ale pak přišel covid, ta ropa se úplně propadla a oni si trošku nadělali do kalhot a pak jako se dohodli. Jo. Takže kdyby nebyl covid, tak pak by mě zajímalo, co by se na tom trhu s ropou dělo. A je pochopitelné, že ten, kdo tady tohletu... Že tím hráčem, který teďka narušuje tu rovnováhu, jsou Emiráty, protože jsem tak četl, tak oni dost výrazně navýšili svoje produkční kapacity a oni chtějí nějak prostě přerejtovat ty svoje kvóty, tak aby mohli těžit víc ropy. Jo. A Emiráty jsou země, která má v podstatě nejnižší náklady na těžbu ropy a oni jsou vlastně ti, kteří jako nejvíc platí za to členství v tom OPECu, protože oni kdyby chtěli, tak oni můžou pumpovat, kolik budou chtít ropy na trhy. Ta cena samozřejmě klesne, ale oni získají market share v podstatě, jo? Takže ve finále, kdyby se ten trh s ropou měl nějakým způsobem úplně decentralizovat, ne, kdyby tam měla být úplně volná soutěž, žádný kartel, tak ti odpadnou tady tyhle ti těžaři komerční, Exxon a tyhle ty firmy, které prostě mají break-even na nějakých, já nevím, 50-60, odpadnou ne úplně, ale část, ta marginální část prostě, která už je neprofitabilní, teda je docela velká. Jo, a pak ti opadnou nějaké státy, které taky nejsou schopny těžit a tak nízké ceny a ten trh s ropou si rozdělí mezi sebou Saudové, tady ty UAE prostě a potom nějak Rusové, kteří jsou a tak dále prostě. Takže ono, mně přijde, já nevím, vy jste říkali, že máte nějaký, nebo jste měli nějaký pozice v těch těžařech, držíte to ještě? Mhm. Jo? A ty jsi to už taky prodal, to mene, nebo ty jsi to měl? Já jsem to mal na tom live tradingovom účte, čo máme, já to mám v tej nešťastnej šelke. Tá se z toho nevie nejako úplně spamätať, ale mimo toho, jakože nie, nič. Tam je to prostě, ty akcie podle mého názoru jsou z dobrého důvodu takhle pořád relativně levné a jde i krásně vidět, že třeba ta Amerika, že oni vlastně pořád ještě jako nějak výrazně nenavyšujou tu produkci ropy, protože je to strašný risk, jo, fakt stačí málo a tam zainvestuješ zase a oni tě pošlou takhle jednou, jo, takže já nevím, já si myslím, že se nějak dohodnou ti Saudové s těmi Emiráty, že tak nějak jako probíhají ty jednání se zavřenýma dveřma, že tam bude nějaký ústupek a ty Emiráty třeba budou moc těšit trošku víc, ale kdyby ne a kdyby se to zase celé rozjelo, ty spory v rámci toho kartelu a ještě tak jako ta ropa může úplně v pohodě klesnout o desítky dolarů, jo, ze dne na den. Jo, a na to se ti úplně nechce čekat. Jo. Mm-hmm. Protože ten upside tam není moc velký. Já teda nevím, ale mně připadá, že prostor k nějakému jako velkému růstu na té ropě. Jo. Samozřejmě, kdyby se dohodli a všechno bylo fajn, tak asi jo. Ale, a ta ekonomika se ještě víc rozjela, ale to riziko za mě, ten risk reward tam není moc atraktivní na té ropě. To máš pravdu, že tam akože je veľké riziko akože nejakého poklesu na dlhé. Ako viem si predstaviť, že za istých okolností by tá cena mohla kľudne ísť niekde ku 40 dolárom, hej, za barel. Mm.
Dobre, súhlas, ideme ďalej pomaly. Jdeme dále. Ja tu mám ešte pre tou Čínou, mám tu pár takých bodov, čo aspoň narýchlo by som chcel teda prebehnúť, lebo prišli mi celkom zaujímavé tie udalosti. Mám tu ešte zapísané, že nám začína výsledková sezóna, ale myslím, že tie prvé zaujímavé firmy, že akurát dnes zajtra, že to začína tými bankami, takže tam asi zatiaľ ešte nemáme úplne o čom. My asi Jardo potom spravíme, nie, ešte jo, o pár týždňov, keď doreportujú aj tie techy, takže to si odškrkávam. V podstate dva také milníky mám tu, že Microsoft prvá dvojbiliónová firma, teda druhá dvojbiliónová firma v rámci Ameriky z tých technologických a Facebook sa prehúpol cez 1 bilión, takže tiež dva také zaujímavé milníky pre tieto spoločnosti. Ten Microsoft, paradoxne pre nich teraz ako nebola úplne dobrá správa, že americký Pentagon, že im zrušil tú zákazku na ten ich cloud, ale napriek tomu, ako tá firma tak pomaličky, hej, navyšuje zisky tržby každým kvartálom, pomaličky ako keby rastie a tým pádom rastú aj tie akcie, takže tam to asi skôr bolo len otázkou času, že nebol za tým nejaký jeden strašne veľký fundament. A čo bolo ešte zaujímavé, alebo podľa mňa možno zaujímavejšie ako ten Microsoft, je práve ten Facebook, ktorý sa zase dostal nad ten bilión a tam ten impuls bol rast tých akcií asi o nejakých 5-6%, keď americký súd ako keby zamietol žiadosť alebo nejakú obžalobu FTC, ktorá ako keby hovorila, že Facebook je monopol a že proste zneužíva to postavenie. Ja som videl taký ten BDS súdca, neviem, či ste ho videli, aj tú fotku, úplne sa mi na to hodil, tak ako povedal, že nie. Skús dať to nejak, no neviem, ako našli by sme to, ale nepamätám si z hlavy, ale on v podstate hovoril, že OK, že môže byť teoreticky, ale že máte to strašne zle, ako keby vyargumentované, hovoril tej FTC a jednoducho tým prokurátorom, čo podali tú žalobu, a že ako nemáte argumenty v tej žalobe a podobne, tak im povedal, že máte 30 dní. Skús tam dať nejaký James Butiberg alebo niečo také, vyskúšaj napísať, myslím si, že on bude teraz. Butiberg, ok, napíšem, tak som řekl. Nie? Na jedno. To je jedno, no. Ale v podstate ako keby ten, lebo tá Amerika funguje na tých precedencoch a jednoducho nepodarilo sa dokázať ako tej obžalobe, že by Facebook ako zvyšoval tie konečné ceny pre tých konečných užívateľov. Povedal aj on v tom rozhodnutí, že Facebook je proste zadarmo a že keď chcete tú obžalobu ďalej riešiť, že máte 30 dní na prepracovanie. Takže celkom podľa mňa taký zaujímavý precedens, že nie je to úplne ako keby finálne alebo konečné nejaké rozhodnutie, že nie, že nie je šanca, že by sa to nejako doriešilo, ale čo som z toho čítal, taký nejaký výcuc, tak ako bolo to celkom tak ako keby tvrdo povedané, že pokiaľ tam niečo nezmeníte, tak jednoducho nemá to úplne šancu na úspech. Takže tak. A našiel som to meno, je to James, skús napísať James Boasberg. Okay. Keď chceš. Akože je celkom nepodstatné, ako vyzerá, ale našiel som takú dobrú fotku, kde sa tak... No, to je on, a keď až akože obrázky, tak vyzerá tak, že hneď na tej prvej fotke, vieš, mi prišiel, že celkom... Okay. Sa hodil na také rozhodnutie. Takže toto vlastne pomohlo Facebooku v ten deň, tie akcie vystrelilo nejakých 5-6%. A neviem, akože podľa mňa možno ani nie je úplne taká zaujímavá správa, že pre ten samotný Facebook, ale podľa mňa, keď sme zase pri tých amerických precedencoch, tak môže to byť zase ďalšia taká vec, že do budúcna podľa tohto, keby sa rozhodovali aj iné tie protimonopolné spory, tak akože podľa mňa je to taký malý plus proste pre tie veľké techy možno. No, teďka hlavně bude zajímavé, že jo, teď Biden podepsal ten executive order nový o víkendu, mm-hmm. v pátek, který on v podstatě, to je nějaký guideline pro tu FTC, která má vypracovat na základě toho, v podstatě to nic neznamená, jako je to, aby byl vidět. Ale má novou šéfku ta FTC, no, ta Lina Khan, já vím, no. A ona je docela drsná, jako, a dobrá, jo. A ona když ona se proslavila, že dělala nějakou práci prostě svoji studentskou, a kde prostě byla proti Amazonu, že je to monopol a tak dále, takže ona je docela postrachem pro Amazon a Amazon už dokonce podal nějaký návrh k soudu, že by ten případ tou regulaci Amazonu vůbec neměla řešit ona, protože je prej podjatá. Takže tam to bude ještě zajímavé, ale každopádně oni mají teďka ten nový executive order a mají dát nějaká nová pravidla, která mimo jiné vedle dalších vlastně věcí mají hodně řešit i tu data security, což by dost zásadním způsobem třeba mohlo ohrožovat business modely v podstatě všech těch velkých technologických společností. A teď jde o to, oni budou dělat nějaké nové zákony, ty zákony 100% budou challengeovány někde před soudy, jo? Dostane se to možná až k tomu ústavnímu, uvidíme. Teď ten ústavní soud má samozřejmě, tam ta většina je tam, jsou tam ty lidi, kteří jsou více konzervativní díky těm Trumpovým pikům, které byly ještě za jeho. Takže tam je to tak strašně zamotané a těžko se v tom vyznat. Navíc za chvilku máš midterm,
Jestli tam Biden ztratí nějaké hlasy a ztratí většinu v kongresu, jo, a to se může táhnout tak strašně dlouho, že jako těžko v tomhletom směru cokoliv předvídat, ale mezi tím ty firmy vydělávají se strašné peníze a tlapou jako neskutečně, takže... Asi ano, asi máš pravdu, no, určitě. Já to v podstatě, já tam mám nějak, já tam... Mezi největší moje pozice patří technologické společnosti a v podstatě to neřeším takhle nějak soukromě. Jsem zvědavý, co bude, v podstatě s tím tak nějak počítám. Když se dívám na ty valuace, tak mi nepřijdou nějak extra velké, abych kladl nějaký velký důraz na tady tuto problematiku. Když samozřejmě těžko říct, co... jak se to bude do budoucna v tomto směru vyvíjet? Musíš podporit jiné kanály zisková tržeb, musíš si koupit inteligentní termostat od Google. Tady to v Česku asi bohužel fungovat nebude, ale... To asi nie je dobré. A posledná, úplne posledná vec z tej korporátnej oblasti mimo Číny mám, že Jeff Bezos končí po 27 rokoch jeden ako keby z najúspešnejších manažérov, čo si myslím, že vždy ako keby sa dával za vzor proste ten Jobs, ale akože ten Bezos mi príde ešte zaujímavejší príklad alebo prípad, lebo je to človek, čo naozaj dotiahol tú firmu skoro k 2 biliónom, hej, 30 rokov ju proste viedol a celkovo, keď si pozrieš nejaké tie dobové rozhovory, tak to vidí, že to je človek, čo má v hlave toľko, čo my všetci dokopy nemáme. Že jednoducho ako nad tým biznisom rozmýšľal, že jeho už 30 rokov dozadu on vlastne prišiel s tým, že aha, že vidím na mojom e-shope, že vlastne každý, kto si kúpi v Amerike Bibliu, tak si kúpi a ja neviem, kuchárku na nejaké barbecue alebo na niečo, tak jednoducho začal tie knihy v rámci toho e-shopu takto aktívne ako ponúkať. Asi pamätám, že vtedy, čo s ním boli všelijaké rozhovory, že rôzne nejakí reportéri sa na neho pozerali ako na takého divného IT weird proste týpka, hej, že čo im to vlastne hovorí, že vlastne obchodiaky tu budú navždy a tak. Takže akože ten Amazon je podľa mňa veľmi zaujímavý príbeh z toho hľadiska, že ten Bezos videl také veci, čo ako vo zvyšku sveta absolútne vtedy nevideli alebo väčšina ľudí. A bohužiaľ odchádzame, ja som ho mal ako veľmi rád, tak som zvedavý, že ako to zvládne ten Amazon. Ale zase na druhú stranu si hovorím, že keď Apple prežil po Jobsovej smrti, tak asi už prežije každá firma po hocičom. Tak ešte na to možno nejaký komentár, či máte k tomu, čo na to hovoríte, či myslíte, že vlastne tá firma sa z toho spamätá. Inak hneď prvý deň, čo bol Andy Jassy, nový šéf, tak pridala kvôli teda tej cloudovej zákazke, že sa zrušila zo strany toho Pentagonu pre Microsoft, myslím 5-6%, takže takýto štart, že nastúpiš ako CEO a pridáš 150 miliard za jeden deň, to asi tiež nemal úplne hocikto. Hele, on hlavne úplne neodchází, on tam proste bude pořád v tom boardu a asi nebude mít tu každodenní rutinu, ale to on už prej, co jsem tak četl, neměl ani teď. Si myslím, že ten hlavní důvod taky je částečně, že se nechce prostě otravovat s těma regulacema a tak dále a budou si zvat toho, že si ho na kobereček tam před senátor a asi úplně jako nejbohatší člověk na planetě nechce sedět prostě, aby tam si na něm honili tričko senátoři, jo. Takže to myslím taky trošku s tím souvisí. Nechtěl bych být v kůži toho Jesseho, jo? Přichází do téhleté firmy pod takového zakladatelů. V situaci ta firma je totálně na vrcholu prostě. Ale třeba to zvládne a já si myslím, možná proč ne, on je prej jeden z těch old school úplně Amazonian, on tam byl od začátku v podstatě nějaký 97. nebo něco takového tam je, nevíš to, ne? On je tam velmi dlho, ale hlavně si zober, že čo spravil s tím cloudom, hej, ano. Že to nie je nějaký člověk, čo by nemal track record, ale keď pozrieš na ten cloud, to je prostě nejdůležitější a do budoucna to bude alebo celkovo nejdůležitější segment toho Amazonu a ten Amazon AWS, ich cloud má celkovo na trhu, myslím, až tretinový podiel, takže to zase nie je člověk, čo by akože nemal schopnosti. Já jsem se o něm četl na Wall Street Journal, o něm byl dobrý takový dlouhý článek vůbec jako to mého životě a pak jsem nějaký rozhovory s ním poslouchal a já s něm mám docela dobrý pocit, tak uvidíme, no. Amazon je neskutečně rozjetá mašina a těžko doufám, že těžko bude jí zastavit, no. Tak, no a ten breakout... Konečně ty akcie konečně se vymanili z toho ročného bočného trendu, hej, keď pozrieš ten bočný trend, čo tam naozaj bol vyše roka, tak konečně toto taký impuls. Ja si inak stále tak tajne myslím, čo sme sa bavili aj v rámci minulej výsledkovej sezóny, že teraz, že pokiaľ by ten Amazon chcel robiť nejaký split, takže teraz by bola taká celkom dobrá príležitosť, máš proste nový CEO, vymanil si sa z toho trendu, že to by mohla byť celkom raketa, hej, mohlo by to určite pridať pár percent, lebo akože aj tak z toho nejakého fundamentálneho hľadiska to nič nezmení. Ale vieme, že proste historicky tie splity, obzvlášť keby dali nejaký, ja neviem, 1:10, že naozaj tá akcia bude dostupnejšia pre viac ľudí, tak by to malo byť OK. A začali mi tu práve vrtať, tak sa na chvíľku vypínam.
Jo, slyším to. Tak možná jak tomu splitu nakonec donutí, tak jak donutili Buffetta. Jo. Víš, proč dělal Berkshire split? Teda Oni respektive, robili někdy ne, ne, split? ne, pardon, split. Proč dali tu, ty Bčkové akcie, ty nižší? Asi ani ne. Protože nějaký ty manažeři, hedge fund manažeři prostě založili vlastní fond, kde měli ty akcie, ty Ačkové, a začali to prodávat lidem jako nějaký fractional, prostě tohle, a to Buffetta jako naštvalo, takže udělal tady tohle, aby to na tom nevydělávali nějací tyhle, takže udělal ty Bčkové, takže v podstatě ho že donutil, jakože ETF-ko spravil. V podstatě ho donutil ten trh udělat ty Bčkové akcie, které on nikdy dělat nechtěl, jo, nějaké menší, ale už byly tak strašně nesmyslně drahé, že prostě a chtělo to tolik lidí, kteří si to nemohli dovolit, že se tam našel nějaký mechanismus a nějaký profit, který ho mohli využít ostatně, tak se rozhodli, že udělají ty Bčko. Tak třeba se to dostane někdy Amazon. Dobrá. Čína. Dobré, jdeme na Čínu. Čína. Já jenom ukážu tady třeba, co dáme, třeba Shenzhen nebo Hang Seng třeba. Vieš čo, daj kľudne našu platformu, my tam máme dva tie čínske indexy, máme Hang Seng China Enterprise Index, to je CHN Comp, ten úplne spodný, čo ti blíka na oranžovo, máš ho tam v zozname. Ja to napíšu CHN, co? CHN Comp, to je ešte raz opakujem Hang Seng China Enterprise Index, najväčšie pozície Alibaba, Meituan, Tencent, China Construction Bank, no. A druhý máme potom, že HK Comp, to je hongkongský index a tiež podobné spoločnosti, no. Tiež Tencent, Alibaba a tak jo. Ďalej, takže dva indexy máme dokonca aj takéto, tie čínske, no. V ponuke. A tenhle nám klesnul od konce minulého roku o nějakých teda 10%, pak se zvednul, takže ty jsme o nějakých, já nevím, 6-7% ani níž. A Čína si prochází takovým jako zajímavým teďka výprodejem, kdy oni už ty akce byly levné předtím, než ten výprodej začal, takhle jako levné, opticky jsou, levné. Jsou tam důvody. Je tam přesně, jsou tam dobré důvody, ale když se podíváš na ty valuace některých těch techů a jaký další společnosti, tak tam prostě se to diametrálně liší od těch valuací podobných společností třeba v Americe. No a teď tam nastal jako velký, jsem řekl, crackdown na ty technologické společnosti a taky potom IPO Didi v tom minulém týdnu, to bylo na předminulém? Myslím, že minulý to byl, čo jim to tak típli potom. O co jde? No, tak jde o to, že Amerika má nové regulace, které nutí čínské společnosti, aby v podstatě dodržovaly stejná pravidla, zalistované společnosti na americké burze, aby dodržovaly stejná pravidla jako americké, to znamená, musí tam být nějaký věrohodný audit, musí předávat nějaké informace, které úplně si Čína nepřeje, aby předávali. No a teď samozřejmě hrozí, že budou nějak dál zpřísňovat podmínky pro tyhle ty čínské zalistované společnosti. Mluví se o tom, jestli by je třeba mohli z těch, že by třeba na těch burzách nemohli vůbec být, nebo že by byly zalistované pouze v Hongkongu. Těžko říct, ale spousta firm, které plánovali IPO, už v podstatě neplánuje. Jedna z velkých, o které se teďka mluví, je TikTok. Ty víceméně se chystali, že udělají IPO a teď to úplně zrušili, takže to se konat nebude. V podstatě pozorujeme jako dost velký decoupling těch dvou ekonomik, Amerika versus Čína. Nebylo to, zdá se, pouze za Trumpa, ale Biden v podstatě jede taky docela tvrdě vůči Číně. A tohle je trend, který asi tak rychle neskončí. Jo? Tohle bude pokračovat. Ono práve naopak sa to ako keby zväčšuje, zhoršuje, lebo opäť v Ekonomiste bol celkom taký zaujímavý článok, že neviem, či viete, ale jednoducho, však to asi určite vieme, že tie veľké čínske technologické spoločnosti strašne veľa rastú a zbierajú opäť údaje, informácie proste o tých svojich používateľoch, občanoch. Väčšina ľudí, čo používa tieto platformy alebo stránky, sú proste Číňania. A tá čínska komunistická vláda začína žiarliť, hej, že v úvodzovkách žiarliť, že jednoducho oni dokážu o tých ľuďoch pozbierať oveľa viac ako keby informácií oveľa jednoduchšie a dokázali by ich využiť. A práve do toho potom príde Jack Ma, čo v nejakom rozhovore prirovná čínsky finančný systém k záložni a podobne, takže to už podľa mňa tá čínska vládnúca strana asi veľmi ťažko rozdýcháva a jednoducho práve preto začína robiť ako keby zlé, hej, týmto spoločnosťam. A dokonca ja som čítal, že to je trend celkovo posledných rokov, úplne niekde v minulosti som o tom nečítal, ale že normálne čínska ako keby strana komunistická, že zaklada výbory v tých veľkých technologických spoločnostiach, že normálne ako keby tam posiela proste tých svojich ľudí a ako náhle tá firma chce niečo
robiť, riešiť, meniť a podobne. Takže jednoducho musí to ten čínsky komunistický výbor ako keby schváliť, že či je to v záujme nejakom strategickom proste s cieľmi Číny ako celku a podobne. Takže to je veľmi zaujímavý proste trh. Sú tam tie rizika presne, ako sme sa bavili. Je to taká, sú to síce súkromné spoločnosti, ale ako by som sa úplne nečudoval, keby to hlavné slovo tam mal ten štát. To je proste jeden z tých dôvodov, že prečo ako tam prichádzajú aj takéto problémy, že asi treba aj tým firmám ukázať, keď tí veľkí zakladatelia, hej, si začínajú dovolovať a začínajú nazývať čínske banky proste záložňami, že jednoducho, kto je tu ten pán a kto to má pevne v rukách. Takže je to, sú tie firmy, presne ako ty si povedal, že lacné, no ale akože tá hodnota tam je, len jednoducho má to tie svoje dôvody. A víš, kto je teď nový CEO ByteDance? Nie, nie. Tak ByteDance založil prostě nějaký typek, který to vybudoval, jo, úplná American story. A teď nedávno odstoupil, samozřejmě zcela dobrovolně, protože, já už nevím, já jsem četl to zdůvodnění, to bylo úplně směšné. A teď to vede chlapík, co tam dělal šéfa HR. Tak možná budu tak, mít jasno dobrých zaměstnanců. To je tak strašně symbolické tady tohle, jo. HR, prostě víš všechno o všech, pojď. Jo. A ta je už úplně jasné, že čínské technologické společnosti budou pouze v Číně, jo, nebudou prostě na západě působit. Technologické možno nie, ale neviem, či si zachytil akože tiež veľmi zaujímavý článok, alebo aj na Wikipedii som to pozeral. Existuje taká čínska iniciatíva, že Belt and Road Initiative, a to je v podstate, že Čína ako keby začína financovať proste tie čínske banky, čínske stavebné spoločnosti, infraštruktúrne projekty v rámci teda zatiaľ hlavne Ázie a Afriky, a funguje to tak, že proste príde nejaká čínska banka s nejakou čínskou stavebnou firmou do nejakej chudobnej, ale strategicky ako dobre umiestnenej africkej krajiny a povie im, že my vám, ja neviem, vybudujeme prístav, vybudujeme diaľnicu, vybudujeme železnicu a vy nám budete toľko a toľko platiť. Nastavia tie podmienky tak, že jednoducho to tie krajiny nebudú zvládať splácať. Tam tie krajiny nevždy ako keby riadia proste nejakí ekonomicky zdatní ľudia. Oni na to povedia, že áno. Tá Čína im to tam vybuduje a potom, keď tie krajiny to nestihajú splácať, tak tá Čína im preberá proste tie dôležité ako infraštruktúrne body. Takže to, čo ty hovoríš, že tie technologické spoločnosti tie asi budú len v Číne, ale kopec aj týchto ako súkromných čínskych firiem bude podľa mňa participovať aj na tomto, že tá Čína chce ako keby takto preberať tie dôležité nejaké body a akože do tých firiem proste nikto nevidí, ale aj toto mi napadlo, že keď to takto chcú robiť, že či aj to nemôžu byť mimo tých čínskych technologických firiem zaujímavé firmy, nejaké tie čínske stavebné, tie čínske banky a podobne. Hej, opäť má to svoje problémy, ale keď to Čína vyslovene so súhlasom tej vlády proste takto robí a takýmto nejakým spôsobom sa nominuje proste do tých infraštruktúr tých afrických krajín. Dokonca teraz som čítal, že myslím, že v Čiernej hore alebo v nejakej takej európskej krajine, že im vybudovali nejakú diaľnicu, Čierna hora nezvláda splácať, tak jednoducho tá Čína si nárokuje na tú diaľnicu. Hej, jo. Že možno aj toto mi príde taký, že celkom neúplne etický, ale celkom dobrý business plán taký dlhodobý. To som čítal taký, to je prej nejdražší diaľnice na svete, na kilometr. A jak to bude přes to pobřeží tam nejak, prostě mosty, tunely a tak dále. Takže tohle samozřejmě taky, ale víš co, já jsem chtěl říct jenom, že jako dochází fakt k velkému, jednak tomu decouplingu té Číny, jak byla globalizace a ta Čína v podstatě byla jako její součástí, tak teď se to tak nějak začíná všechno otáčet a navíc jako ta Čína se začíná zase trošičku zavírat sama do sebe, mám pocit, jo. Což asi nemusí být problém z nějakého krátkodobého hlediska, ale jednoho dne to problém být může i třeba pro tu zemi jako takovou, jo. Já nevím, teď ty čínské společnosti, já z toho mám strašně takový rozpačitý dojem. Já mám pořád nějaký pozice v té Alibabě, v Tencentu a v JD. Něco málo jsem přikupoval v té Babě asi ani 2 měsíce zpátky, ale teda absolutně se mi nechce ty pozice dál navyšovat. Nechce se mi, aby to bylo nějaký velký podíl v tom portfoliu, protože jak se to nemám dobrý pocit, jo. Tak tá Čína nie je pre každého, no a plus teraz akože ono, aj keď sa tam pozrieš, môžem ťa poprosiť zase tie obrázky?
mi sem hodiť. Lebo Čína celkom podľa mňa zaujímavá správa určite nie je z krátkodobého alebo strednodobého hľadiska, ale skôr z toho dlhodobého hľadiska politika troch detí. To ste určite zachytili. Viem, že naozaj najbližších 10, 20, 30 rokov, že asi to proste dôležité nebude, ale Čína v podstate behom 6 rokov, oni myslím, že ešte niekedy v roku 2015, ako keby stále razili tú teóriu politiky jedného dieťaťa, ale potom zistili, že majú totálne katastrofálnu demografiu, že v podstate tu môžeme vidieť, že aký je ten fertility rate, to znamená, že koľko má jedna žena deti v tej Číne a môžeme vidieť, že naozaj to veľmi, veľmi dlhodobo ako keby klesá, že tu zaviedli politiku jedného dieťaťa, stále to klesalo a na udržanie ako keby tej populácie nejako dlhodobo, aby to bolo udržateľné, tak je potrebná hodnota 2,2, čo naposledy mali v tých 80-tych, 90-tych rokoch. A teraz momentálne sa to pohybuje niekde okolo úrovne 1,3, 1,4, čo je jedna z najnižších hodnot ako keby na svete. A ten čínsky v podstate problém teda pramení aj teda z toho, že majú jednu z najstarších populácií, veľmi skoro chodia do dôchodku a ono to vyzerá, že naozaj, ak by s tým niečo robili, tak tu môžeme vidieť, že tie najsilnejšie ročníky sú vo veku od 30 do proste 60 rokov. V Číne okolo 55-ky už sa odchádza do toho dôchodku, takže obrazne povedané Číňanov je cez miliardu hodne, ale viac menej nebude mať ako keby kto robiť. A toto podľa mňa môže byť do budúcna tiež jeden z takých ako najvážnejších problémov, ktorý tá Čína môže mať najbližších 10, 20, 30 rokov, lebo tým, ako tá krajina proste bohatla, ženy začali uprednostňovať proste kariéru, všetci sa sťahovali do veľkých miest, že taký ten prírodzený vývoj tej rozvojovej krajiny, tak jednoducho spôsobil toto. A naozaj tá Čína si to asi prvýkrát uvedomila 6 rokov dozadu, kedy začala riešiť, kedy zrušila politiku jedného dieťaťa, prešli na politiku v podstate dvoch detí, to zatiaľ nič dokopy nepomohlo, tak teraz prechádzajú až na politiku troch detí. Ale aj čo boli v Číne nejaké prieskumy, tak aj tak tí ľudia moc tých detí momentálne ako nechcú mať. Takže podľa mňa, ak tá Čína by chcela udržať ten svoj rast a naozaj byť aj naďalej takým tým tigrom, tak proste musí veľmi rýchlo vymýšľať nejaké spôsoby, že akým spôsobom toto proste preklopiť. Hej. Že keď už sa bavíme o tých rizikách politických a takýchto rizikách, tak podľa mňa aj toto je dosť taký veľký problém. Hej? Lebo proste, kto ti ťaha nejaké HDP, ťahajú ti to proste mladí ľudia, produktívni ľudia, ľudia, čo zarábajú, kto ti znižuje HDP, hej, proste bohužiaľ starí ľudia, ktorí jednoducho peniaze z toho systému potom poberajú, nemíňajú ich a podobne. Takže keď už sme pri tých rizikách, tak toto akože moc často som nevidel nikde spomínané pri tých čínskych spoločnostiach, ale príde mi to ako celkom dosť veľký problém aj potom do budúcna. Moje fertility rate je přesně 2. Jsem chtěl jenom... A stále to, ještě 0,2 dieťaťa potřebuješ, Jardo, na to, aby to bylo udržatelné. Jinak teda ještě jsem si tak jako díval na ten graf. To je normální, že jsou to také strašné výkyvy v těch No, tak vieš, to ich sociálne inžinierstvo, ako čo tam bolo, tak neviem úplne presne, čo sa stalo. A keď chceš mať tú populačnú pyramídu dobrú, aha, tak ona by mala akože takýmto nejakým štýlom ísť. Hej, pomaličky šikmo, aby jednoducho vždy tých ako mladších ľudí bolo viac, lebo aj niekto akože zomrie skôr za ten život a podobne, ale toto je ako veľmi nezdravá tá populačná pyramída. Aha. A dokonca v tej Číne je veľmi veľký problém aj to ich sociálne inžinierstvo z hľadiska proste tých pohlaví, lebo v Číne máš ako rôzne historické kultúrne štandardy, že ako muži väčšinou, keď nemali ešte dobrý dôchodkový systém, ostávali ako na starobu sa starať proste o tých svojich rodičov. Hej, ženy odchádzali proste s tými mužmi, to znamená, že od tých rodičov tej ženy sa nemal kto starať. A tam žiaľ, ako keby aj strašne veľa potratov bolo cielených alebo mierených tak, že keď niekto zistil, že čaká ako keby dievča, tak jednoducho išiel na potrat. Hej, takže tam aj v podstate oveľa viac, ako keby v niektorých tých ročníkoch by malo byť mužov. Ja som tam čítal, že úplne počas tých najhorších rokov, keď toto vrcholilo, takže dokonca 120 mužov bolo ako keby na 100 žien v rámci tej Číny. Hej, čo sa rodilo, takže oni tam všelijaké takéto experimenty, či už priamo alebo nepriamo robili a toto je proste výsledok, hej. Strašne pušovali tých ľudí z vidieku proste do miest, HDP, všetko tam začali sledovať, technológie a podobne, ale jednoducho teraz zistili tie posledné roky, že aha, že tým, že všetci proste pracujú, tým, že všetko tam zdražuje, hej, bývanie, jedlo a podobne, lebo to uvádzali proste tí Číňania ako najväčší problém, že prečo nemajú toľko detí, tak to spôsobilo toto, hej. A toto je problém, čo nevieš ako vyriešiť úplne, že jednoducho za rok. To je proste vec, čo ako 20 rokov sa bude musieť riešiť, ale ak by to mal niekto vyriešiť, tak to bude podľa mňa práve tá Čína, lebo tam je tá strana pri moci proste neustále, hej, nie je tam na nejaké štvoročné volebné obdobie, že jednoducho s niečím prídu a potom sa to zruší, takže ja si myslím, že oni to nejako dajú, ale ako keď sme teda pri tých nejakých
rizikách, tak toto je proste to riziko. A tuto ešte môžeš vidieť v tej tmavej časti, že jednoducho toto je ako keby ten surplus, hej, ten prebytok proste tých mužov, že okolko je viac ako chlapcov a týka sa to hlavne teda tých ročníkov do 30 rokov. Takže Čína podľa mňa veľmi zaujímavá aj z toho demografického hľadiska. Ja som jenom narážel ako na tady tohle a pak som si uvedomil, že vlastne, když si vezmeš 59-60 lety, když si vezmeš 60 roku zpátky, tak to je 1960 a to je vlastně ten Great Leap Forward, to byl ten famine vlastně. Ano, ten hladomor velký. Hladomor. No, tady to no, vlastně, může být. Tady to vlastně vidět, že si vím, že tam je míň, a že je zajímavé, že tam je míň 59 letých než 70 letých. Mm. To byly vlastně děti tehdy. Ano, ano, že asi neprežili, jo. Že buď rodiče byli podvýživení, alebo jo. Oni, no. To je husté, že? To je husté, no. Ty jo. Takže len toľko, hej, takže keby sme sa ešte niekedy bavili akože o rizikách Číny, tak podľa mňa aj toto je také riziko. Jo, jo, to je fakt hustý. No, Lukáš vyšiel domů, nebo je tady ešte s náma? Tu som. My ti nenecháme mluviť, co? V pohode. My sme sa vášem strašne okecaní. Hej, Luky, tak k tej Číne, to myslím, že my dva sme sa bavili, keď sme spolu naposledy volali, že tam sú aj nejaké celkom zaujímavé veci ohľadom proste toho, ako tá Čína rástla, aj ohľadom teda nejakých tých komodít priemyselných, ktoré teda aj my máme v ponuke. Ja by som to možno takto aspoň narýchlo hodil, že dajú sa aj tie veci. Ak by chcel niekto špekulovať aj takouto nejakou metodou proste na tú Čínu, hej, tak dá sa tá Čína. Jardo, hodíš mi tam naspäť ten obrázok, ja som to dal niekde zase do pozadia, že tá Čína spotrebúva väčšinu rôznych ako priemyselných komodít na celom svete, takže čo možno na to hovorí, že či ten, ja neviem, dopyt alebo rast aj v tejto oblasti bude nejako pokračovať? Presne ako hovoríš, z tých priemyselných komodít alebo z priemyselných kovov Čína spotrebovala cca 50%, ako je jedna obrázku. A v podstate tieto kovy sa tešili obrovskému dopytu. V podstate môžeme si pozrieť aj nejaký graf, či už ceny medí alebo prípadne niklu. To sú všetko kovy, ktoré proste zaznamenali prúdky narast nielen od začiatku roka, ale vlastne od... No chceš tam Luky, tú meď, alebo ten nikel ti tam dám? Môžeš dať meď napríklad. To by malo byť toto, že? Teraz, ak som dal zlú komoditu, tak sa hambím za seba. Jo, kľudne pokračuj. No a v podstate tam teda bolo vidno prúdky naraz na všetkých tých priemyselných kovoch s tým vlastne, že v podstate dochádzalo k nejakému tomu teda aj hospodárskému oživeniu, najmä teda v Číne. Taktiež sa tam spomínali aj v podstate faktory špekulatívneho charakteru, to znamená, že som čítal, že mnoho akože nejakých, dajme tomu, obchodníkov v podstate doslova nakupovalo na sklad tieto komodity s cieľom ich potom akože drahšie predať, čo akože podporovalo ten cenový náraz. No a vlastne na to v podstate Peking reagoval tým, že začal vlastne týchto obchodníkov akože vyšetrovať a snaží sa nejakým spôsobom v podstate zamedziť tomu prudkému narastu cien komodit, lebo práve prudký narast cien komodit môže do značnej miery spomaliť to hospodárske oživovanie. No a de facto záväzné rozhodnutie urobili pred niekoľkými týždňami, kedy pekingská vláda sa rozhodla, že bude vypúšťať rozpúšťať svoje vládne rezervy, pretože v podstate ten dopyt teda naďalej prevyšuje ponuku, čo v podstate sa prejavilo tým, že tie ceny komodít priemyselných, ako môžeme vidieť tú červenú sviečku na mesačnom grafe, tak tie komodity postupne akože začali klesať. Otázka je, že dokedy vlastne bude nejakým spôsobom to Čína tie svoje zásoby rozpúšťať a teda či dokáže týmto spôsobom v podstate zabezpečiť to vyrovnanie toho masívneho narastu dopytu. To je zaujímavé. Ja si tak jako matne vzpomínám, že ja som vlastne taky něco četl o těch čínskych rezervách, ale moc jsem tomu úplně nevěnoval pozornost. Takže říká, že ta korekce souvisí s tím, že ten trh je zaplavený komoditama, které jsou z rezerv, jo? Ano, ano. Takže logicky prostě až ty rezervy se vyčerpají a pokud ta poptávka neklesne, tak jako... Tak to bude v podstatě mít len za následok nějakou stagnaci a potom může to ďalej akože pokračovat.
nahor. Všetko je to v podstate postavené na tom, ako dlho bude ten prudký narast dopytu pokračovať a zatiaľ to vyzerá tak, že v podstate ten dopyt tu je, aby aj v nasledujúcich týždňoch a mesiacoch mal akože pretrvávať. Inak ja som k tomu ešte keď si hovoril, že jednoducho tá inflácia, hej, že proste zdražovali tieto veci, že rastli tie ceny. Ja som tiež čítal jeden taký zaujímavý článok. On mal nejaký názov, že proste kedy začne Čína exportovať infláciu do zvyšku sveta. A presne tam bolo rozpísané, že jednoducho tie čínske firmy ako keby podnikali proste s nejakou maržou, ja neviem, že či tam boli v priemere že 4% alebo taká nejaká hodnota. A išlo tam v podstate o to, že bol tam rozhovor s nejakým šéfom firmy alebo s nejakým manažérom firmy, že ktorá vyrába vysokozdvižné vozíky a rôzne takéto veci. A on hovoril, že v podstate odkedy im ako keby zdražovali tie vstupy, tak aby ostali konkurencieschopní, že ako keby tie ceny pre proste západné krajiny, hej, pre, ja neviem, Európu západnú, pre ktorú vyrábajú väčšinu veci, alebo pre Ameriku, tak tie ceny nechávali ako keby rovnaké a rastli im ceny vstupov, hej, predávali proste za rovnaké peniaze, tým pádom si znižovali marže. Ale hovoril aj ten manažer, že aj tá ich firma, aj nejaké iné firmy, ktoré pozná, že už sú ako keby na pokraji proste toho, že kam až tá marža sa dá znížiť krátkodobo proste na to, aby tie firmy dokázali fungovať a že očakáva, že veľmi veľa aj tých ako vecí proste, ktoré sa exportujú z Číny, že ako keby teraz, ja neviem, tento alebo budúci kvartál, že pomaličky sa budú zdvíhať tie ceny. To znamená, že oni ten ako keby šok proste rastu tých vstupov zatiaľ riešili tak, že si znižovali marže, ale tiež povedali, že už je to proste natoľko neúnosné a že si myslia, že jednoducho tie najbližšie kvartály, že dokonca aj nejaká tá inflácia môže prísť ako keby celosvetovo ešte z Číny, hej, že proste nepredajú jeden vysokozdvižný vozík za, ja neviem, 20 000 eur alebo koľko to môže stať, ale 22, čo zase akože pomaličky nenapadne tým, že v tej Číne sa vyrába strašne veľa vecí, tak môže zase ako keby opäť neviem, či krátkodobo alebo proste dlhodobo zvyšovať proste ceny v konečnom dôsledku proste všetkého, hej, potravín, takýchto vecí. Takže tiež celkom zaujímavý článok, že jednoducho možno aj tá Čína začne kvázi exportovať, hej, v prenesenom slova význame, tú infláciu do zvyšku sveta, že ešte aj toto by mohlo byť ako keby taká téma, o ktorej sa bude hovoriť tie najbližšie mesiace. No myslím si, že do tejto celej konštelácie, keby sa zapojilo ešte tá exportovaná inflácia, tak pravdepodobne opäť by sa museli nejakým spôsobom zamyslieť nad menovými politikami členovia centrálnych bank a tie, ako sme sa bavili aj na začiatku, tie výnosy na dlhopisoch 10-ročných, ako si spomínal Jardo, čo sú extrémne nízke, tak myslím, že už takýto tlak by asi dlhšie nevydržali a skôr by museli asi zrejme ísť smerom nahor. Vždycky môžeš říct, že ta infláce je dočasná, že jo? To je takový dobrý argument na to, proč ty sazby držet dlouhodobě nízko. A já tak jako přemýšlím, ono vlastně teďka jak bude ta výsledková sezóna, tak tam vlastně může být taky dost zajímavé, jak ty firmy se budou stavět a jak budou komentovat ty náklady, protože už, když si vzpomínáte tu minulou sezónu, tak to bude docela velké téma na těch earnings calls a teď vlastně to může být taky docela zajímavý zdroj informací a zase trošičku zvýšit nebo zmírnit ta očekávání ohledně toho dalšího vývoje inflace. Co jsem já, poslední earnings call, co jsem slyšel, byl asi 2 týdny zpátky, to bylo, mám pocit, reportovali Alimentation Couche-Tard, to je firma, která provozuje benzinky, a tam ten CEO říkal, že takhle jako brutální trh práce v podstatě nikdy v Americe nebyl. Jo. A to je jenom trh práce, ale pak jsou ještě tyhle ty věci, které řešíme, ty vstupy, energie, komodity, takže... Je tam pěkný setup na to, aby ty bondy šly nahoru, ale jsem si myslel i před 2 měsícema. Jako. Tak teorie je jedna věc a prax je potom druhá věc. No. To je úžasné, jak ten trh prostě, v podstatě to nikdo nečekal, že by ty bondy mohly jít a on, jo, když to nikdo nečeká, tak se to stane prostě. Tak a proto se nestažím makro predikovat vůbec, protože to je jeden průšvih za druhým. Jasné. Dobrá, pánové, máme ešte niečo, co sme chteli probrať? Ja tu mám ešte nejaké 2 odrážky, že čínske automobilky, že ak k tomu by sme niečo chceli, ale tam asi nie je úplne čo hodnotiť, to sú proste firmy, že ako rastú tržby, rastú, alebo zmenšujú sa straty, ale úplne to tam nejako, ja neviem, valuáciu zisťovať, to asi úplne by sme nedali. A ešte tu mám potom, že vlastne celkom taká veľká téma, čo myslím, že ešte sme sa o nej nebavili ani posledné povídanie o trzích, že v podstate čo hovoríte na ten návrh tej globálnej korporátnej dane na 15%, lebo to mi príde ako dôležitejšia vec, ako
možno regulácia tých veľkých techov, že jednoducho, ak by sa toto proste nejako zjednotilo, ak by to jednoducho naozaj že prešlo, tak ako tie firmy, hlavne teda tie veľké, asi by začali platiť tie dane, a zase na druhú stranu by sa to proste zjednodušilo, hej, nemuseli by na to vynakladať proste peniaze, ja neviem, na právnikov, jednoducho už by bol možno navždy pokoj, len pochopiteľne blokujú to rôzne krajiny, ktoré majú nižšiu tú korporátnu dáň, nejaké, ja neviem, Írsko, rôzne nejaké Bermudy, Seychely a takéto veci, aj Maďarsko dokonca tam je, oni mali nižšiu dáň a jednoducho, kým to ako keby jednohlasne celý svet sa na tom nezhodne, hej, môžu sa zhodnúť všetky krajiny okrem jednej a tá jedna, keď povie, že nie, my budeme mať stále 5%, tak pochopiteľne tie firmy tam budú mať tie sídla. Takže čo hovoríte napríklad na toto, že čo to podľa vás, ja neviem, môže spôsobiť proste tým firmám, alebo celkovo, že či je to podľa vás nejaká podstatná vec do budúcna, čo sa týka fungovania tých veľkých firiem? No, tam to hlavne taky o to, že ty firmy mají platit, to je jenom jedna část té dohody, a taky tam jde o to, že ty firmy mají platit daň na tom území, kde ty tržby generujou, což je cílené samozřejmě hlavně na ty velké techy. A já si myslím, že je neoddiskutovatelné, že, a vědělo se to, není to hlavním překvapením, že ty velké techy prostě budou platit vyšší daně. To je prostě hotová věc, jo. Kdy to bude, jestli to bude až v roce 2023, 4, 5, těžko říct, a čím díl samozřejmě, tak tím líp pro ně, ale to je čeká a je to přesně jak říkáš, protože na jednu stranu ty vyšší daně jsou realita a budou, na druhou stranu, co jsem já četl, tak je tam docela dobrý to, že tam hrozilo, že si každý stát bude nastavovat tu daň vůči těm techům nějak jinak, a což by ve finále mohlo být mnohem horší pro ně, než to, jak to vypadá teď. Takže ono je to horší, platí vyšší daně, ale ve finále nemusí platit tak vysoké daně, jak by eventuálně mohli, kdyby si to každý dělal podle sebe. Takže to si zober, že je to 15%, hej, ako nehovorím, že či je to proste, no v porovnaní s tým, čo tie firmy akože platia vo väčšine krajín teraz, je to proste menej, hej, ja by som sa obával, že proste celý svet sa dohodne niekde na 30%, ale tých 15, akože to mi príde ešte relatívne schodné, hej, že nemuselo no dobře, byť ale naozaj. Oni platili hlavne nula, ako jo, když si vezmeš, že jo, oni, Francia z toho nemiela nic. Jasné, ale zober si tú istú situáciu, keby povedali proste, alebo nejako donútili, hej, všetky tie krajiny, že OK, bude globálna korporátna daň, ale bude 30. Okay, hej, čo minimálne vo Francúzsku viem si predstaviť, že by niekomu napadlo. No, ale s tým by nesouhlasil. Že jo, tam by taký o to, že v Americe je nastavená daň na 21% a Biden to chce zvyšovať na 28%. A ešte oni mají nejakú daň pro firmy americké, ktoré sú v zahraničí. A teď ty čísla úplně přesně z hlavy nevím, ale jestli to bylo na 10,5% a ty to chtějí zvyšovat na 15%, takže v podstatě, aby, jo, pro ně to je dobré v tom, že oni, pro ně bude jednodušší zvýšit daně a tímhle tím ustoupí trošičku tomu tlaku z té Evropy, která chce si trošičku vzít jako taky něco na těch technologiích, takže ruka ruku mije a ty společnosti ho budou platit víc, jako, takže ve finále to bylo asi jisté, že něco takového přijde, jak říkám, asi je dobrý, že to není ještě horší. Jo. Inak sranda, keď sa na tým zamyslí, že vlastne toto je vyslovene kartel, hej, to sa inak tomu povedať nedá, že 200 krajín sa dohodne, že ideme spraviť takéto niečo. Aha. A keby toto spravili firmy, tak hneď pokuty, proste antimonopolné šetrenie, ja neviem čo všetko, ale štát si to takto urobí kartel a všetci sú s tým v pohode, to je úžasný svet. Akorát ja neviem ten mechanizmus, co by sa stalo, kdyby s tým tí Irové a tí Maďaři nesouhlasili, tak byli by ako výjimka by měli a stejně by... No ale tebe stačí jedna výnimka, hej, no, keby, no. Že majú, ja neviem, míry 10% a práve preto z toho, čo som sa dočítal, tak to musí byť proste globálna dohoda, hej. To nebude, nemôže to byť ako OPEC, hej, že akože dohodneme sa, ale potom spravíme niečo iné. A to je to, že či už akože má tá, proste tá Európska únia alebo tá Amerika nejaké páky na nejaké nepriame vydieranie proste tých krajín, hej, že či im ja neviem čo proste spraví, neviem, ako to budú riešiť, ale z toho, akože čo ja som pochopil, tak malo by to byť proste tak, že musia to mať všetky tie krajiny nastavené rovnako, inak to akože moc zmysel nemá, lebo inak nikam by sme sa neposunuli, hej, preto všetky tie veľké techy v Európe majú sídlo proste v Írsku, veľa proste firiem, aj keď ako keby nejaké investície rieši, tak ide do Maďarska, lebo majú nižšiu korporátnu daň a podobne, takže podľa mňa celkom veľká vec, akože zaujímavá téma, úplne veľa v nejakých slovenských, českých médiách som úplne až tak o tom nečítal, ale toto podľa mňa je pre tie techy zase do budúcna nejako, ani nie, možno, že rizikové, ale konečne sa dorieši nejaký ten kostlivec skrini, lebo presne ako ty si hovoril, tak ako vedeli sme, že to príde skôr či neskôr, nevedeli sme v akej forme. A podľa mňa už keby sa konečne Európska únia, Amerika na takomto niečom dohodla, tak ja si myslím, že minimálne na ďalšie roky máme aspoň pokoj. Dobrá. Ešte som si spomnel na závier. Kluci,
Co říkáte na Virgin Galactics? Že svet je v poriadku, lebo keď nejaká firma oznámí, že idem vydať akcie za 500 miliardy, tak tie akcie padajú. Takže všetko v najlepšom poriadku. To je zvláštní, že? To by to byl čekat, že ty akcie spadnou po tom, co se dělo, teďka s těma AMC. Mně se ta reakce strašně líbí. To je jaká fakt buy the rumor, sell the news, úplně typická, jako, že už to nemohlo by to moc lepší, tak ty akcie začaly klesat. Ono podľa mňa, keby neprišli s tým, lebo ja som to pozeral, oni v primarkete pridávali snáď, ja neviem, 15% alebo koľko, len podľa mňa toto je to, čo jednoducho, oni majú aký market cap? Obrovský. Koľko majú? 7, 10 miliard? Lebo... Ne, 12 a vem si, ja to nechápu, nebo ja to nechápu víc tady v niektorých tých akciích, ale si vem, že ta letenka stojí 250 000 dolarů, jo, a oni mají market cap 12 miliard, jo. Teď už ne, pardon, včera měli, teď už mají 9, jo. OK, beru zpět, jo. Beru zpět. Tak to je jedno, tak mají třeba 10, jo. Tak oni by museli prodat 40 000 letenek, aby měli ty prachy, které mají jako market cap, a to se bavím o těch tržbách, a mají prodaných 600 letenek, jo, zatím. Takže ještě mají co dohánět. A teďka... Ale možno... Možno tam budú nejaké prípadky, vieš, ako má Rainer, že keď si chceš s kamošom sadnúť vedľa seba alebo nejaké tie losy ti tam dajú, vieš, možno tam bude pobehovať nejaká letuška s takýmito. Ja už som četl niečo o tom, že to chce zdražiť na dvojnásobek, na 500 000. Takže OK, budíš, tak se bavíme o už jenom 20 000 letenkách. A teďka to má jedno letadlo, to má 10 míst, jo. A mají mít 3 ty letadla prej, takže 30 míst. Víš, kolik to je letu, já nevím, jestli tam je ještě nějaký další revenue stream, o kterém nevíme, který ten trh třeba očekává. Já jsem četl něco o nějakých mezikontinentálních letech do budoucna, jestli třeba tohle, ale pořád si říkám prostě, jako kde jsou ty peníze. Jo? Tak nevím, pri takomto type firiem asi úplně se takovouto logikou na to nepozerá. No? Kde je prostě... ta hodnota pri AMC, kde je ta hodnota prostě pri GameStope. Takže... Ale tady je naprosto nulový network efekt. Já ještě chápu nějaké firmy, kde máš obrovskou valuaci, protože tam je nějaký globální reach, jo? Že fakt jako ten mezní další klient tě v podstatě ani moc nestojí, jo? Ale tady žádný ten network efekt není a přesto... Se bavíme o těchto tak budu zvyšovat ceny, no, jako keď si nějaký jiný miliardár čistej letenka, já nevím, 500 000, alebo prostě 2 milióny, tak jakože je to podle mě každému jedno, to je přesně jako keď začal lietať Concorde, byl v ztrátě, tak jakože riešili to, že čo budeme robiť, a nakonec zistili, že zvýšíme ceny leteniek prostě 5-násobně a ty ľudia aj tak lietali tým lietadlom, takže možno aj oni vyskúšali, hej, ten záujem, možno to teraz vyskúšajú zvýšiť, ja neviem, na 1 000 000, na 2, na 5, na 10, možno tých lietadiel spravia prostě 20 na najbližšie roky, neviem, no. Je pravda, že kdyby ta letenka stála miliardu, tak stačí vlastně jenom jeden let. Vlastně 12 lidí, no. A podle toho, na jaké hodnotě ty akcie budou. Možno někdy ani neplné letadlo budeš potřebovat na pokrytě marketu. Tak už tomu rozumím. No. Dobrý, tak jo, pánové, díky moc, bylo to fajn. A Lukáši, s tebou zase někdy, až bude nějaká kritická situace, a s Tomem se uslyšíme brzo. Já mám příští teda dovolenou, ale potom... Tie techy, Jardo, kedy nám reportujú? To je, myslím, niekedy koncom, že je tohto mesiaca. Alebo až na začiatku toho ďalšieho? Väčšinou to je týden, dva potom začiatku tej výsledkové sezóny, takže príští týdenov přes príští. Uvidíme, buď to spravíme tak, že vyslovene po vydaní asi len na tie techy, alebo môžeme, ja neviem, opäť mesiac počkať a potom sa k tomu spätne vrátiť aj nejaké iné témy, keď sa nazbierajú, lebo to leto asi bude také o ničom, také kľudné, si myslím. Jo. Dobre, a ešte jedna otázka, Jarda, pamätáš si, ako sme sa bavili o podcoine? Posledné povídání. Ano, pamatuju. Tak pozri ještě cenu, že odkedy jsme se o tom bavili. Nepozeral jsem to, tak to má to těž vysloveně, teraz mi to napadlo. Lukáš, že minule jsme zakončili touto krásnou kryptomenou. Tak. Lukáš neví, o čem mluvíme. Víš, o čem mluvíme, Lukáši? Ne, jsem úplně v obraze. Že jsme založili povídání o trzích coin, chápeš? Jaj, počkej, co je 24 hodin? 5 týždňov dozadu, Jardo, sme mali povídání, takže vyskúšaj dať nejaký ten 90-denný alebo 30-denný. Nic moc, Tome. Nic moc? Jde to do strany. Pozri, začiatkom 6. mesiaca, koľko bola cena? Začiatkem 6. měsíce... To bolo tak, sme nižšie, no. Nič, to je konsolidácia, teraz treba akumulovať a potom to vystrelí. OK, budem to sledovať bez rada. Dobrý, tak jo, kluci, mějte se hezky a zase někdy naslyšenou. Dobré, díky, ahojte, pekný zvyšok dňa všetkým. Ahojte, pekný zvyšok dňa.